Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska si zahrajeme GTA Online Stunt Racy a som tu s kamošom a dáme toto asi. Jo. Lajky, odber, poznáte. No, dajte like, keď chcete, odber môžete dať tiež a veľmi mi to pomôže. Môžete ho aj zrušiť a ideme na mapu. No ne, fakt? Fakt, no. Dobre. Dúfam, že sme pripravení. Peter Seno z Hradu. To je môj nickname, ja viem. Ja som Mafino 39. Jo. Dobre. No ideme. Ježiš, to je tá pesnička Nobody, myslím, že. A ešte jednu vec, páni, dámy a páni, som vám chcel povedať, a to je to, že toto video vychádza asi po mesiaci, pretože sa mi nechcel natáčať, ale proste bol som ešte aj na dovolenke a preč, ale teraz už budem natáčať, dúfam, že keď nepôjdem zase niekde inde. Takže tak, no. To sa nie. Ale áno. Dobre, poďme už. Sme všichni ready? Poďme. Jo. Hľadám si toto. 1, 0. OK. Ideme na to. Zas mi to dalo toto. Máš aspoň dobrý záber na to? Ty si mi dal to isté. Ja mám to isté. To máš ty. Ja mám to isté. Mám? Nemáš. Jak to, že si rýchlejší? Pretože som bol pred tebou, asi ako. Ja tak to dávam mysl. Toto dobre driftuje to zakru. Hej, nejak to Ferrari, ktoré je úplne na prd. Aj tak si rýchlejší. Ja viem. To nemôžeš. Môžem. Nemôžeš, ale toto bude tesný závod, dokiaľ sa nevybúra niekto z nás. Čítko žltý. Ja som to vedel. Dobre, ja sa držím. Nie. Držíš sa? Držím. Ešte ťa vidím. A to je dôležité, že ťa vidím. Nevidíš ma. Ticho! Už som v tuneli. Ale nevidím ešte svetlo. Nie! Yes! Nie! Škibidi dob, yes! Ježiš, ty si fakt trápny. Škibidi. To sa nebolo bať. Je Peťové obľúbené. To je tvoje obľúbené, ne? Ja som to dal na prvú šupu. Na tomto Valoride bol asi mister. Ja som to dal na prvú šupu. Čakaj, ja? A preto som aj prvý. Nie! Ty si skvelý. Tu sa malo stať, hej, úplne. Ja som sa vybúral. Ja som sa vybúral na tebe. Tak to som chcel. Nie! Jo! Chytám flipstream, dobre. Ty sa úplne sekáš, nie? A však aj ty? Yes! Ja som pre tebou. Jaké šťastie. Nie, sprostý mám šťastie. Aha. Aha, no. Musím si to printnúť. Aha, no. To je jedno. Aha, my tu budeme aj na lodiach. Alebo na skútriku. Možno. Nie, možno určite. Ja letím! Back a leap, like a fly. Yes, to musím dať. No vieš, že ty to moc neočakávaš. Očakávam.
Neodsekávať, iba odsekávať. Čo? Nič? Ja do tých zákrut nebrzdím a preto aj idem rýchlo. To je jedno. Ja, ty si pekne vzadu. Nubák! Lebo líže mrzlinu z brucha. To čo bolo za argument? Ja som sa zase vybúral. Díky! Díky za Ja som hneď na tebou, vieš o tom. Ja viem. Však mne je to jasné. Boha. To som potreboval. Ale inak to sú jaké veci, to akože úplne. Družobu. Prečo? Lebo! Prehrávaš? Nečpíva! Si nejaký narageovaný, ne? Dúfam, že nemáš rage. Ja som spadol. Debil. To je taký debilný. To je ten, vieš čo? To čo robil, čo si hovoril. Ten debilný. No proste, toto je hrozné. Toto ja neviem spraviť. Už to viem, dobre. Nie! Ja som zase spadol. Bože. Akože spadol si odkiaľ? Z toho wallridu, vieš čo je ten wallride? No, a ty si vypadal z celej mapy tejto? Áno, ja to neviem dať ten wallride. Jak to? Ja ho neviem dať. Ja som vypadol. Ja neviem dať wallride proste. To vážne? Ja ho neviem dať proste. Ja som ho zase nedal. Dal. Nedal. Musel si. Nedal som ho zase. Musel si. Ty si predo mnou. Ja viem. Ty si sa vyrúbal? Nie! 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 Ty som vyhoral. Ja to nikdy nespravím takto. Nie! Ale už si ho dal. Nedal som ho. Ja to nespravím túto hru proste. A ty nevieš dávať volaj? Neviem. Ono mi to proste nejde. Ja som toto prehral úplne. Hej, a pred chvíľou si mal úplne iný názor, že to vyhráš. Tak som to prehral, lebo neviem dať debilný wallride. Toto je úplne najhoršia vec, čo som kedy videl. Odteraz si hovoril, že som úplne núpak. Zas to neviem. Ja si vždy tak počkám do polky, keď niekomu vyhrávať a potom... Dobre, ja som prehral úplne na plnú čiaru. To ešte nevieš. Zase som prehral, ja to neviem dať ten wallride, ja ho neviem dať. To vážne nevieš dať jeden volaj? Neviem. Zase som ho nedal. Dobre, tak ja ti poradím. Musíš ísť úplne na začiatku pri kraji. Úplne na začiatku pri kraji. No už som šťastný. Ja ty si to vyhral, dobre. To je skvelé toto. Že neviem dať debilný wallride. Musíš ísť ešte cez ten tunel a tam si bude po chvíľu porávka. No to nestihnem ani ja, som prehral asi úplne. Je to rovno na tebou. Skvelé. Ani som nedal do finiša. Tak pane Heliux, ideme ešte jeden? Hej. OK. Ale ty si KO. RIP. No, zomrel som. Aký Nero? Ty sa voláš Nero? Ja sa nemám Nero, ty si mal také auto. Ja som Nero Tusko. To Ach jaj, dobre, ideme si dať nejaké iné. Teraz čo si dáme? Čo ideš dať?
povedz, čo ideš dať? Ja viem, že už som niečo dal. Raspberry Boston na táto. Raspberry na táto. Dal som už aj ja. No o. Toto ja dúfam, že to bude v pohode. Áno, budem. Vôbec som sa ich mal pekne, som nevidel, jak to. Vôbec. Vôbec nejdeme hrať mapu, ktorú chcem ja. Vôbec ja ju nechcem. No tak už sa joini. No, konečne. Konečne už by som mohol aj ísť. Lebo ťa rozpýtal. Áno? No poď, áno. Áno, to poď, áno. Tak to snad ne. Áno, áno. To sa nesmie stať. Nie. Bože, prečo sa tu taký? Ja si mám akú zobrať. No, zoberiem si toto. Už si nachystaný? Ready to play? No. A toto si skúsené. Tak to je. No jo. Toto? Prosím, jedem na točku. Ja som si zobral papier. Díky za Flipstream. Ďakujem. Ale ja viem, že on nebude na veky vyhrávať. Keď to nebudú vo rajdy, tak vyhrám. A to ti zaručím. Dúfam, že budú. Dúfam, že nie. Ja hej. Lebo ja som na nechcem. No tak to ne. Tak to nechci to pokalice záhrady. To je odkiaľ zobral. Z stránky vtipky.cz. To tak zatáča krásne. Slovensky, americký. A slovenské zbelo. Ježiš, ja idem. Ja som skoro. To čo bolo? Ja si mám. Nie, ty si nado mnou, ne? Ja som priletel rovno na tebou. Ja som na tebou. Aha. Tak to bolo dobré. Lebo ja som priletel od tohto a na nejakú rámku som skočil. Tak to je pekné. O, to je ohnevý kruh. My God. Tak to si ideme. Woo! Dúfam, že nezomrem. Dám si first person. Ale ne? Ok, tak ne. A ja tak neviem čo. Prečo sú to také nebude rámky? Neviem. To čo je? Ja neviem kam mám. Ja to mám takto vytočiť a mám čo spraviť Ja potom. to mám toto urobiť. Ja už chápu. Ty čo tam robíš? Už sa vrácam naspäť. Nie. Ja to neznáš. Víš, tak to má byť proste. Jednu hru vyhráš ty, druhú hru vyhrám ja. Ja viem, že tak to vôbec nemá. Ja som urobil ešte akože bonus, som spravil wallride. Iba tak. Úplne random. Doslova. Keď to teraz pokazím. Dobre. Ne, nepokazil som to, nemusím. Ne. Škoda. Mohol by Keby som teraz vyletel, tak sa tak naserem. A to sa práve stalo. Ak som videl, keď budeš nás stratiť. No čo, už si nás stratiť? Áno, som.
Hej, tak to ukáž na video. Ty si spadol. Ten naprd, že tu nie sú zábrany. To je hrozné. Tak to by si sa rozsýchalo zábran. Jo. A na čo ja pridávam do tých zákrut? Preto ťa dobieham. Ani moc nie. A čo sú tu za pneumatiky? No. Zatiaľ si daríme v pohode. Zatiaľ si vyštaví rinku. Kým Peťo nevyhráva. Toto keď vyhrám, budem tak šťastný. Seká sa ti to, alebo nie? Neseká. Tak to máš šťastie. Prečo by malo? No, mne sa to dosť seká. Tak to si... Bože! Tak to máš, to nemáš šťastie, no. Prečo, čo tu robí most? Nie! Bože! Kurňa! Čo tu robí most? Čak to sú standrejsi, no. Nie! Prečo mi nezobralo ten checkpoint? Ore. Dobre. Tak predali. Oko. Humpa! No, nejak mi to ide. No, tak nejak nie. Tu je taká blbá zadačka. Ja ti to dám. Dobre. Jo. Ohnivý kruh. Zase táto hovadina. Ja to dám. Neviem, že či počuješ, ale nechválam. To musí ísť. Nemusí. Ja to dám. Yes, ja to musím dať. Teraz keď sa vyrúbem, tak ja tak na sere. To bude taká sranda. To nebude sranda, to bude smutná sranda. To bude taká sranda. A to sa nestane, že sa vyrúbem. To sa nestane. To sa stane iba v imaginárnom svete. Prosím, nech je tu voľaj. Dobre, nič sa nedeje. Nie. Alebo! Yes, v pohode. Nie. Toto nesnášam. Dobre. Yes, dal som to. Nedal. Dáme ho. Skrap. Kotorky. Dal som to konečne. Musíš mi uznať víťazstvo proste. Tak to má byť. Ja ti ho neuznám, iba hra. Ale uznáš. Nie. To je sabotáž. Yes, dal som to. Au. Teraz ideme spekti teba. Au. Jak to asi vyzerá? Zaujímavo. Au. Je to ešte ďalej. Stihneš to do toho cieľa vôbec? Nestihnem. Stihneš! Tebe to seká. 2, 1. Takže ľudia, toto by bolo pre toto video všetko a čau.